Tak, čus a já vítám při novém videu. Dneska Counter Strike 4, čtvrtý part, to jsem taky dobrý, že prostě já jsem se nekoukal na to video. Pozorujeme si nějakou mapku, já bych zkusil tu Italiu, jsem ji kedysi hrával, takže můžeme se rovnou do toho pustit. Dneska bude 14 minutové video, lebo dneska žádný světek, ale mám dobrou náladu. Takže, půjde. Jak to ještě nelagne, tak můžeme hrát. Yes, hráme. Takže, pojď. No to povede nastačit Minecraft, ale zase ty problémy staré. Dneska je to také dobrá grafika na tom servery. Páči, super. A jinak, jak si všimli, tu zpěvají ty, nějak se to volá, ale já poznám tu mapku. To je slepica, kterou jsem vždycky zabíjel. Ne. Najskôr jsem vám ukázal tu mapku, že jako vyzerá. Alebo... Možno... Yes. Počkej, dajte jeho... Ještě za rohom jsou, pozor! Zadu. Nechcel by som... Nie, co zadu! To prdeli, to musíme dát. Někdy David zosadu se nedá kývit. Však to pomaličky nemáte ani na primární. Už Maria 20 minut zostalo. Dneska se mi strašně dobré hrát CSko. Nie to príde. To je dobrá mapa. Ještě aj skleničky, které se dají. Dobrá společnost zobáku. Už vám neverím. Cigán. Musím zobrat druhou myšku. To myška mi zavadzá. Dobré, stará. Čína. Do prdele, já mám 15 života. No a to toho zabiju, že? Chudáka. Ty kokos. Už ví o mě. Netrafil se. Yes! Ne, šťastě dneska parkour. Šťastě na kiloně. Do prdele! Já to močknem. Já to močknem. Normálně já to močknem. To prdele, já nemám ani... No dneska to je na mě. Jsou mnou nějaké hrozné. No, ale nevadí. To prdele! Já to dneska prostě, já dneska prostě CSko. Bože, vy však vy to zavidíte. Tak to bylo lepší. Sorry, já mám starý komp, takže ještě nemůžeme. No. Tak to můžeme přijámit pěno. Že by takto točit? No to nepůjde. A nevím, jaké to je.
A to by bylo podle mě. Tuc. Očat to je dobré celkově. To uvidíte. Sa nemáte to stazovat. A ináč, ja som minule vydal pár intier, čo som zanudil, tak bol by som rád, keby ste mi do komentára napísali, že ktoré sa vám najviac ľúbilo. Lebo ja fakt si neviem vybrať. A závisí to len na vás, pretože ja tento kanál už budem fakt iba chvíľku mať. Lebo ja budem točiť na novom kanále. Ja to močkenem. Už som poš. A teraz majú šanci. No ale Graham je v prestele. Kde je Graham? Mový rožok. On stále parkouruje. On tu snajpí. Prečo nie? Nedajú si tápko. Poznám sa jeden. Ja idem hľadať. No, teraz si dal tápko, čo? Dobre. Kokos. No, ale už som u týchto. Ale u týchto šetríme jednu hru. No poď. Yes! Je tam niekto, keď zdrháš? Nech to myslím. Devina sa neoplatí gočknúť, lebo keď sa vám náhodou mine táto hlavná zbraň, no to by som až tak veľmi nechcel. No poď. Tam sú náš... Tam bude jeden. Tu blízko je jeden. Ja som nenašiel ani dneska. Ja som takto, keď som bol malý, ja som takto chodil. Ja som bol sa snapoval takto, že... To boli moje začiatky CSka. Koľko máme? 8 minút, to už tak skoro. Dneska natočím aj 5. To bude trošku dlhšie trvať. Ja zatiaľ skúsim ten mine, či pôjde. Pôvodne som chcel točiť Minecraft a výhody v kreatíve. Čo bolo také, že narýchlo video. Toto je lepšie. Pre Boha, tu niekto bude. Prčíc. Prdele. Yes. Dobre, mám 20. Internet. Yes. Nikto je na...
Čo? Je zo zadku. A Edka. Zo zadu nemôžete zase. Z boku. Nemôžete. Z druhého boku. On ma ďobe od tohoto. Troll, sliepka. A toto. Edka. Čo je? Táto je zakliatá. Ne! Dobre, mohol to byť. Ne, to byl hostič. Bože. Lejba. Dvoje proti dvom. Tak to som zvedavý. Bo už máme 11 minút. O 30 sekúnd. Mám väčšiu šancu. Kde si? Oni sú poriadne niekde zakempení. A kde je druhý? Teroristi vyhrali. Tak ešte jednu hru by sme mohli dať. Čo mám sa prebiť? Ale máme 20 nabojov do prčic. Co tam na jednu hru vystačí, hádam. Ty kokos. Už sa vám asi nebude čakať na toto. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite like. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, čaute, ahojte.